Lenže ja odmietam prijímať od vás čo len jedinú minútu. Pretože ju nevlastníte o nič viac než ja. Nech nikto nerozdáva, čo mi nepatrí. Odmietam prijať čo len sekundu, pretože ju nevlastníte o nič viac než ja. Hej, zobuďte sa! Zobuďte sa, počujete! Nemusíte kričať. Nespal som. Nie, a to už prečo? Nedokončili ste to predsa. Čo také? No predsa výsluch. Včera večer. Chceli ste ma predsa vypočúvať. Áno. A vy ste celú noc premýšľali, čo nám zatajíte, však? Ak to chcete vedieť, rozmýšľal som o všetkom možnom. Mohli ste sa radšej vyspať. Výsluch sa totiž nekoná. Akože sa nekoná? Ideme ďalej, ja vy tiež. Oblečte sa. Ale veď, ešte včera ste vraveli... Včera nie je dnes. Dobre ste počuli. Chodte. Čo tu ešte vystávate? Nič, ja len... Ja nejdem len tak, pán nadporučík. Nie som nadporučík. Kazali ste mi ísť, ale ja nejdem, ako vidíte. A to už prečo? A zda nie preto, že vonku sneží? Nie, preto nie. Počujte... Čo vlastne chcete? Kabát. Prečo ste to nepovedali hneď? Na. Tu máte, chytajte. Čo s ním, pán poručík? O chvíľu odchádzame. Pôjde s nami. Čo by sme s ním robili, Kampen? Ne. Je nám na obtiaž. Nepotrebujeme ho. No a čo teda? Že sa pýtate. Všetko je predsa jasné. Pošlite ho najkračšou cestou do pekla. Ja, pán poručík, ja... To je predsa úplne jedno, trebárs vy, Kampen. Len nie hneď za dedinou. A teraz môžete ísť. No, rozkaz, pán poručík. Počujte, vy! Vezmite si kabát. Naša jednotka sa presúva a vy pôjdete s nami. To sa dalo čakať. Ustupujete, čo? Vykročte! Tri kroky predo mnou. Je to jasné? Ani by som nepovedal. Čo to trepete? Oblečte si radšej kabát. Na čo? Netreba. No, keď ho budete nosiť pod pazuchou, nebude vás hriať on, ale vy jeho. No a čo? Nestojí to za reč. No, myslíte? Na tých 10 minút. Ak vôbec nejaké budú. Ja na vašom mieste by som neváhal. Ale vy nie ste na mojom mieste. No, ako myslíte? Nechcem, aby ste ho potom museli umývať od krvi. Alebo ho dokonca nosiť s dierami na prsiach a na chrbte. Takto budete mať z neho neskalenú radosť. Počujte, volám sa Helmut Kampen. Roky som pracoval v banke ako účtovník. No a čo? Potom som bol 2 roky pokladníkom. Na čo mi to hovoríte? Ničoho cudzieho som sa jak živ nedotkol. Keď ma zabijete, bude ten kabát patriť vám. Nemám dedičov. Boli ste pri tom. Počuli ste, čo povedal poručík. Bol to rozkaz. Ak by som ho odmietol, tak... Ak vám správne rozumiem, tak obeťou ste tu vlastne vy. Nie, to som nepovedal. Len to, že ja mám svoj kabát a váš nepotrebujem. Mm-hmm. To je všetko. Môj je, ale počítaj kožušin. Vy ma nenávidíte však? To sa pýtate. Vy mňa. Lepšiu otázku náhodou nemáte. Viac razy som o tom počul, že vás doslova učili nás nenávidieť. Akýsi ruský spisovateľ vraj dokonca napísal celú knihu, ktorá má byť akousi školou nenávisti. Tu nie ste v Rusku. Áno, áno, ale ide o zmysel. O aký zmysel? Mala to byť
Praktická príručka nenávisti. Ako nenávidieť rýchlo a bez námahy. Je to pre začiatočníkov alebo pre pokročilých? Neviem, o čom hovoríte. Keby som vedel po rusky, strašne rád by som si ju prečítal. A to už prečo? Ako prečo? Rád čítam. A nenávisť je vaša téma? Nie, ale je to jedna z večných tém. Ako láska. Počujte, chcem, aby sme si jedno vyjasnili. Keby sme sa rozprávali aj o samej belosti snehu, neznamená to, že som vás čo len na jediný okamih prestal nenávidieť. A nečítal som jedinú knihu, ktorá by to bola podnietila. Takže vy ma skutočne nenávidíte. Mohli ste si to dávno všimnúť. Keby ste sa nestarali iba o to, čo sa vám hovoríte. Ale to sú len reči. Vy nie ste schopní ma nenávidieť. No, to už prečo? Lebo ma takmer vôbec nepoznáte. A čo? To je azda podmienka. Iste. Ako chcete nenávidieť úplne cudzieho človeka, ha? Len to vás trápi? Chcel som tým povedať, že by som nebol schopný nenávidieť len tak, alebo na niečí rozkaz. Bože, koľko vy máte rečí. Počujte, kam to vlastne ideme? No veď vidíte, za našimi vozmi. Skončite to tu. Na čo to odkladať? Kam sa ponáhľate? Chcem to mať za sebou. Rád by som vedel, na čo teraz myslíte. Na nič. Na niekoho. Na istého človeka. Na koho? Na nikoho. No tak, pokúste sa byť úprimní. Ale čo to tárate? Vediete ma na smrť a hovoríte mi čosi o úprimnosti. Čo sa dá na to povedať? Počujte, vy sa jednoducho neviete tešiť z rozhovoru. O čom to do pekla zase začínate? Ja si z času na čas strašne rád podebatujem. U nás v Kolíne sme mali taký krúžok, kde sa debatovalo. Chodil som tam aj s bratom. Ja som ho tam priviedol. Povedal by som, že žiadneho brata nemáte. Dobre hádate. Vtedy ale ešte žil. To pravda bolo ešte pred vojnou. Veľmi som chcel, aby tam chodil so mnou. Je to také úžasné vedieť sa rozprávať. Vždy som to tak cítil, že ak existuje štvrtý rozmer, je ním rozhovor. Nie? Čo si vy myslíte o tom? Bože na nebi, čo vy máte v hlave? A zda si nemyslíte, že ja som ten, kto sa bude s vami teraz baviť? A prečo nie? Obaja vieme, že naša situácia je presne určená a nedá sa zmeniť našim rozhovorom. Preto vy mňa nebudete presviečať a ja sa nebudem pokúšať presviečať vás. Je to čistá situácia hodná antického autora. Takto môže rozhovor prebiehať mimoriadne vzrušujúco a mňa po 4 rokoch frontu už vlastne málo čo vzrušuje. Mňa zazaní vaše čisté situácie. Obával som sa, že ma zle pochopíte. To preto, lebo ma nechcete pochopiť. Vy ste v civile neboli bankovým úradníkom. Nie? A čím teda? Skôr komediantom. Nazdáte sa, že nepozorujem, ako tárate 2 na 3. Len aby ste odpútali moju pozornosť. Ako idete čoraz pomalšie, aby sme sa nakoniec úplne vzdialili od vozov. A potom, keď ostaneme o samote, vpálite mi plnú dávku do brucha. A situácia bude ešte o poznanie čistejšia. To sa teda milíte. Naozaj neviem, čo chcete. Chcete mi stiažiť koniec? Nie, o nič také mi nejde. A tak potom zostáva len jedno. Bojíte sa Boha. Ale to sa nemusíte. Nebojte sa. Nie takej veci. Ale je taká vec. Jest tu je. Nepovedzte. Veď ju popierate všetkým, čo robíte. Všetkým, čím ste. Každá hra v karty sa rozhoduje už pri rozdávaní. Vy hráte svoju partiu, ja svoju. Nikdy som nepovedal, že sme anieli. Aspoň v tom sme zajedno. Nikdy nie je bez chýb, ani vy nie. Ide o to, či ste vy povolaní trestať ma za moje chyby. Smrťou
na kraji garádu. To je ťažké obvinenie. Nie väčšie ako váš zločin. Ale preháňate. Lebo skutočnosť je taká, že som vám nevpálil tú dávku do brucha, o ktorej ste hovorili. Ešte nie. Ešte nie je v tomto prípade to isté ako vôbec nie. Lebo kto ešte nie je mŕtvy, nie je vôbec mŕtvy. Žije na rozdiel od toho, kto má dávku v bruchu. No a vy? Vy predsa žijete. Vďaka tomu, že sa vám zachcelo hrať sa na Boha. Nič viac a nič menej. Boh má chuť porozprávať sa so svojím zajacom. Preto sa zajacovi predlží život o pár minút. Nazdávate sa, že som hovedo, ktoré sa nevie dovtípiť. Lenže ja odmietam prijímať od vás čo len jedinú minútu. Pretože ju nevlastníte o nič viac než ja. Nik nemôže rozdávať, čo mu nepatrí. A čas, pán Kampen, je diel večnosti. Nestávajte sa ako ten, čo s ňou vie zaobchádzať. No strieľajte konečne. Prečo by som mal? Pretože toto miesto sa mi páči. Mm-hmm. Skutočne dobrý dôvod. A potom aj preto, lebo nadišiel čas. Čo vy o tom viete? Každý raz zomrie. Nikto nie je nesmrteľný. Ani vy. Áno, áno. Áno, nesmrteľnosť. To by tak bolo. Spoznať ju, čo? Spoznať jej podstatu. Čudujem sa vám. Čo mi to hovoríte? Človek je predsa smrteľný skrz naskrz. Človek určite žije nejakým spôsobom ďalej. Jeho smrť nemôže byť úplný koniec všetkému, čím bol. Pravda, že nie je. Žije ďalej, áno. V tráve, čo rastie nad jeho hrobom, ktorú obohatil fosforom a vápnom svojho tela. Nie, nie, tak som to nemyslel. Človek sa nevytráca zo všetkého, čo ho obklopovalo. Žije ďalej v niekom inom. V niekom inom? A v kom? To práve neviem. Neviem. Musí to byť tak, že žije ďalej. A prečo by taký barbar ako vy musel stoj, čo stoj, žiť ďalej? Škoda, že sa neviete tešiť z rozhovoru. Tým sa žiaľ náš rozhovor vracia zasa tam, odkiaľ sa pohol. To nie je náš rozhovor. To sa len vy rozprávate sám so sebou a so svojím zlým svedomím. Ale som lepší ako vy. Keby som ja bol vašim zajacom a vy by ste mali zbraň v hrsti, zabili by ste ma i bez toho nemožného rozhovoru. Áno, či nie? No? Áno, či nie, smie odo mňa žiadať môj sudca a nie môj kat. Ale dávno by som už tuhol v garáte a lízal sneh s vyplazeným jazykom. Ale vy zatiaľ žijete, dýchate a nadávate mi. A to všetko nie preto, že by som nemal dosť nábojov, ani preto, že by ste vy boli nejaký hrdina, ale preto, že som lepší než vy. Fíha, aké zaujímavé myšlienky sa začínajú rojiť v hlave vojakovi, keď mu trúbia na úst. Nikto sa ma nepýtal na mienku, keď vojna vypukla a nespýtujú sa ma ani teraz, keď sa chýli ku koncu. Tak sa netvárte, ako by ste boli jediný tvor na zemeguli, ktorý v tejto vojne trpel. Pre mňa je vojna zavrhnutia hodná nie preto, či v nej padnem ja alebo vy, ale preto, že v nej vôbec ľudia umierajú. O čom to do pekla tárate? Veď ste to vy, kto posledných 5 rokov nemá okrem vraždenia nič iného na práci. Nezabil som vás. Nechystám sa vás zabiť a nezabijem vás. Kam chodíte na tieto vtipy? Myslíte, že vám uverím? Chytili ma predsa so zbraňou v ruke. Nie som vojak, som partizán. V môj prospech nehovoria žiadne poľahčujúce okolnosti. Je to veľmi jednoduché. Chcem, aby ste žili. A vedeli, že som vám zachránil život. Áno. A to už prečo? No. Prečo? Povedzme, že na to mám dôvod. Rád by som vedel, aký. Povedzme, že vediem svoju súkromnú vojnu. Od kolina po Kaukaz a nazad. A moje víťazstvo je v tom, že vás nechám žiť. Aha. Keď nevyhráte túto vojnu, chcete vyhrať aspoň tú svoju súkromnú? Nie, nie. Vôbec nie. O to nejde. Nie. A o čo teda? Dokazujem tým sebe, že som lepší než vy. Aha.
Slabá útecha pre porazenú armádu. Ja nie som armáda. Vám sa skôr nevidí to, že vás chcem takto poraziť. Nejde o mňa. Ale to je lož. Vedomá lož. Medzi nami ide výlučne o vás a o mňa. Tak mi už do čerta povedzte. No, je život dobrý alebo nie? To je isté pekná téma pre váš krúžok v Kolíne. Hovorím o vašom živote. Je dobré pre vás, že budete žiť. Len to chcete vedieť? Nič iné vás nezaujíma? Nie, len to. Je skutok, ktorý vám umožní žiť. Dobrý alebo zlý. No tak, no čo je? Dlhujete mi odpoveď. Mám tomu rozumieť tak, že ma necháte ujsť. Myslel som, že sa zmôžete aspoň na poriadnu odpoveď. A vás zatiaľ zaujíma jediné. Ako zachrániť svoj chabý život. Život, ktorý som napokon aj tak neohrozoval. Chcel som povedať, že by ste ma vlastne mohli pustiť. No, myslíte? Áno, že by ste ma mohli pustiť, no... Keď raz náš rozhovor skončí. To nepoviete. Dosť! To by stačilo, vykročte! Zaostali sme, vykročte rýchlejšie, počujete? Myslel som, že... Vzdialovali sme sa postupne od kolo. No a čo je na čase ju teraz dobehnúť? Poďme! Čujete, na čo to všetko bolo dobré? Na čo? Áno. Zabudol som. Pre vás rozhovor nič neznamená, ale pre mňa. Pre mňa znamená veľa. Helmut, snáď s ním nemáš problémy. Nie, nie, prečo? Všetko je v poriadku. Ten patrí mne. Tebe? Áno, dostal som ho na starost. A čo, nesie si ho domov ako vojnovú korisť, alebo čo? Nemám na neho osobitý rozkaz. Dávno si sa ho mal zbaviť. Nechaj mi ho, postaram sa o neho. To nepôjde. No a to už prečo? On patrí mne. Rozkazy dostáva len odo mňa a ja som ich dostal na štábe. Kvôli tejto nule sa predsa nepohádame. Daj mi ho. O 5 minút bude po problém. Kto sa toho chlapa dotkne, toho dostanem pred štatariálny súd. Čo ti je? Veď je to len jeden z tých partizánov, čo sme ich včera nachytali. No a čo? Tých ostatných sme poslali na druhý svet hneď. A tento je na rade teraz. Mám iné rozkazy, daj tie ruky preč! Tohtože sa nesmiem dotknúť. Ukáž mi toho, kto mi to zakáže. Čo hovorím sad? Rátam do troch. Ty si skutočne zošalel. Raz. Len aby si neobanol. Dva. A vy čo, chlapi? Čo si víte? Tu nie je žiadne divadlo. Chcete tu zmrznúť? Ideme, vykročte. Rýchlo. Prekvapili ste ma. Čože? To som od vás nečakal. Mali ste šťastie. Šťastie? Áno, šťastie. Ale vy si myslíte, že ste zo mňa čosi videli však? Neviem, akú časť. Ale čosi predsa len. Človek je ako ľadovec. Dve tretiny sú pod hladinou a vidieť z neho iba kúsok. A ešte aj ten kúsok podlieha tomu, čo je pod vodou, čo ho vlečie a usmerňuje. No. Tak čo si myslíte, že ste zo mňa videli? Dve tretiny, čo sa ponárajú v hlbinách? Nie, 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 to isté nie. Ale chcel som povedať, že si pod chvíľou myslím, že ani nie ste Nemec. Som. S tým sa nedá nič robiť. Ste, ale... Predsa len nie ste. Ale netárajte. Netárajte, radšej poriadne vykročte. Počujte, už sa hodinu premáham. Musím na chvíľu. Hneď som naspäť. Dobre, ale len po ten druhý strom. Nedalej, je to jasné? Isté. A nie, aby vám čosi prišlo na um. Čo to robíte, zbláznili ste sa? Počujte, stojte! Vráťte sa! Budem rátať do troch. Rátajte si pre mňa aj do 1000. Tak čo? Mám vám pomôcť? Teraz?
keď ste ma postrelili? Ale nezmysel, len ste sa poudírali, ako ste spadli. Vo voľnom čase navštevujte častejšie stranicu. Strieľate pánu Bohu do okien. Mýlite sa, nestrieľam zle. Mám si to vysvetliť tak, že ste ma nechceli trafiť. O tom ste predsa nepochybovali. A prečo ste sa zmilovali? Prečo? Pretože sa ťažko strieľa do niekoho, kto vyzerá ako môj brat. Čo to zase tárať? A ja nemôžem za to, že vyzeráte ako on. Keď vás včera priviedli, nezmohol som sa ani na slovo. Nemohol som tomu uveriť. Tá podoba, tá... Ešte aj hlas máte ako on. Čo vy to tu chcete nahovoriť? Čo? Neviem ani kde padol. Nemal ešte ani 20. Vy ste teda strieľali do vzduchu? Vysoko ponad vašu hlavu. Aha. Takže na výstrahu. Ale netárajte, radšej vstante. Váš brat by vám to nedovolil. Toho nechajte na pokoji. Áno? Úplne stačí, že mi ho pripomínate. Je to jasné? No tak poďme. Myslel som, že sa rád rozprávať. Ale nie o tomto. Vy ste viete, že v týchto horách sú naše jednotky. No a čo? To, čo ste spravili, nebolo veľmi rozumné. Nemuseli ste sa tak ponáhľať s tým strieľaním. To sa niekedy stane. No, zdá sa, že som vyviedol hlúposť. Aj mne sa zdá. Ale bolo to kvôli vám. Vy ste ma vyprovokovali. Počujte. Chceli ste vy vôbec ujsť? Začína sa stmievať. O hodinu bude tma. To mal byť výstrel pre vašich, však? Čo nič nehovoríte? To som si mohol myslieť. Ale mali ste pravdu. Naozaj je zima. Pravil som vám predsa od začiatku, aby ste si ten kabát obliekli. Chcete niečo počuť? Čo také? Netvárte sa, že to nepočujete. No a čo? Odkiaľ viete, že sú to vaši? Veď sa pozrite. Už ich aj vidno. Hore na svahu oproti. Zaskočili nás. Vyzerá to tak. Koľko ich len je? Kto by to bol povedal? Zdá sa, že tú pušku už nebudem potrebovať. No konečne, že vás vidím. Som rád, že ste. A ja, pán kapitán. Ako dlho ste boli v zajatí? Od včerajšieho večera. A čo je s ostatnými? Keď som padol do zajatia, bol som sám. Nikoho z našich som už potom nevidel. A čo sa teda stalo? Len čo sme vošli do dediny, zaútočili na nás. Ako by nás čakali. A myslíte, že zlyhal prieskum? Neviem. Išli sme do toho s tým, že tam Nemci nie sú. Mohol sa z toho niekto dostať? Neviem. Všetko sa to zomlelo veľmi rýchlo. Nestačil som ani odistiť zbraň, keď stáli predo mnou. Všade okolo sa ozývala streľba. Byli vás pri výsluchu? Nie. Nie? Nie. A čo sa teda od vás chceli dozvedieť? No, vlastne nič. Najprv to vyzeralo, že ma budú vypočúvať ešte večer. Potom ráno a nakoniec ma poslali s ním. Uh-huh. No, s tým Nemcom. Mal tomu spraviť koniec. Ste ranení? Nie. Zajali ma skôr, ako som mohol čokoľvek spraviť. Na nič ste nezabudli? Nie. To je všetko. Dobre teda. Môžete ísť. Ach, netušil som, že si tu, no ukáž sa. Som rád, že ťa vidím živého. Ja tiež, komisár. Verím. A vy, kapitán, čo? Ste s ním už hotoví? Hej, môže ísť, je to v poriadku. Momentíček. Mal by som otázku. Nemajte mi to za zlé, ale bude to celkom jednoduchá a hlúpa otázka. Hlúposť je konečne začiatok každej múdrosti, tvrdil kto si. Kto to tvrdil? Ja. Tak čo? Smiem či nesmiem? Vec je jasná, úplne jasná. Hej? Áno.
Viedol rozviedku a dostal sa prechodne do zajatia, pretože naše spravodajstvo nám nahlásilo, že dedina je prázdna a nie sú tam Nemci. Zaujímavé. Ak sa potom niekto dostane do zajatia, nie sme ani my celkom bez viny. Ja sa teda nesmiem na nič pýtať? Ani keď prosím? Pri najbližšej príležitosti požiadam o penzionovanie. Vy to predsa schválite, kapitán. S radosťou, ak sa nemýlim. Moje vyšetrovanie je skončené. To je všetko, čo som chcel povedať. Nakoniec to znamená, že smiem vysloviť svoju otázku? Pýtajte sa, ak chcete. Jednému nerozumiem. Ako to, že žiješ? Viete predsa, že som bol dvakrát ranený. Dobrovoľne som sa prihlásil do boja. Nie. Moja otázka znie. Ako to, že žiješ? Ako to, že žijem? Čo na to povedať? No to ja neviem. Keď sme sa približili k dedine, nechal som ostatných v úkryte a sám som išiel preveriť situáciu. Nestihol som vystreliť. No, vehol som im do klepca. Bolo ich 6 či 7, neviem. A ty mi nechceš rozumieť. Spýtujem sa ťa, ako je možné, že žiješ. Počujte, komisár. Ako je možné na túto otázku odpovedať? Aj mňa tá vec trápi. Ako je možné na to odpovedať? Pravdepodobne vôbec nie. Na túto otázku nie je odpovede. Potom vám naozaj nerozumiem. Tento tu mi rozumie. Však mi dobre rozumieš. Vy ste mi niečo zamlčali vo svojej výpovedi? Nie. Nič. Prisahám, kapitán. Tak potom neviem, na čo je dobré to divadlo. Komisár? Pre vás je to divadlo? Tak si to nazvite inak. Prepáčte, pán kapitán. Už vás čakajú, máte ísť. Čo sa dá robiť, keď musím, tak musím. Podľa mňa je prípad jasný. Vy máte ale svoju hlavu, tak sa pýtajte ďalej. Ak už tak veľmi chcete. A my teda ideme. O hodinu, dve sme naspäť. Dobre. Spýtam sa ťa inak. Čo si robil, že si zostal nažive? Dobre viete, komisár, že som sa hlásil do každej akcie. Je to moja vina, že ma netrafilo. Mal som na silu nastaviť hlavu, aby som zdochol. A čo som ja jediný, ktorý zostal nažive? V našej brigáde je ich ešte 27 živých. Hádam, len budeš vedieť, akým činom si zostal nažive. Celú noc ma držali zavretého v humne. Odtiaľ ma priviedli na výsluch, ale nakoniec nechceli odo mňa nič vedieť, ani ma nebili. Potom ma jeden ich vojak eskortoval za kolónou vozov. Celé predpoludne. No, to už je doba. A čo takého ti povedal ten Nemec? Povedal mi, že sa volá Kampen a že... Že čo? Že je z Kolína. Z Kolína. A čo ďalej? Mám to z teba ťahať kliešťami, či čo? Nie, ustavične mi čosi hovoril. Nevedel zavrieť ústa. Bez prestania ma krmil svojimi táraninami. A čo? Veď mal nakázané zastreliť ťa za dedinou. Alebo sa mýlim? Nie, nemýlite sa. Ale ty si napriek tomu zostal nažive. Ako tomu rozumieť? Táral 5. cez 9. A... Čo také? Hovoril o nesmrteľnosti. Nepovedz. Áno. Tie, že človek vlastne neumiera celkom. Nie celkom. To je dobré. A ešte vravel, že mu pripomínam jeho mŕtvého brata. To je skutočne zaujímavá téma. A čo ešte povedal?
Ešte čosi o štvrtej dimenzii. Nepamätám sa dobre. Išlo mi to všetko jedným uchom dnu a druhým von. A to už prečo? No. Jednoducho preto, lebo som čakal, že ma každú chvíľu odzadu skosí. A čo sa teda skrýva za tým, že ťa neskosilo, že žiješ? No, neviem. Sám som mu dokonca povedal, aby s tým urobil koniec. A o nič, čo? Nebolo ho, tuším, možné priviesť na to, aby ťa zabil. Zaujímavé, veľmi zaujímavé. Lebo podľa odhadu dosiaľ zabili 10 miliónov ľudí, ale teba nie, ako to, že žiješ? No ako to, že... Za to vďačím našej brigáde, tá ma vyslobodila. Jedna vec mi nejde do hlavy. Ten pán Kampen, či ako sa volá, mal 5 hodín času. Za 5 hodín roztrančirujú rybári veľrybu a zostane z nej, vieš čo? Nič. Len samé konzervy. A teba, vojak, nepriateľ, nestihol za 5 hodín ovaliť pažbou po hlave. On práve to nechcel, lebo vraj vedie svoju súkromnú vojnu. Súkromnú vojnu? Hm? Chceš ma rozosmieť? Nie, ja som sa mu vysmial, ale on povedal, že to aj dokáže. Rád by som vedel ako. Takže ma nezastreli. Čo vraj bude jeho víťazstvo? Akú vojnu to viedol? Takú svoju súkromnú. A čo ja viem, akú? Nech to sám vysvetlí. To bol jeho nápad, nie môj. Počúvaj, to nie je zlá myšlienka. Uvidíme, ako sa z toho dostane. Priveďte toho nemeckého zajaca. Rozkaz, komisár. Hovoríš, že sa rád rozpráva? Áno, áno. Rozhovor je pre neho ako živá voda. A čo nepovieš? Živá voda. Živá voda. No uvidíme, uvidíme. Komisár, priviedol som zajaca. Môžeš odísť. Rozkaz. Všeličo som sa o vás dozvedel, pán Kampen. Voláte sa, tak dúfam. Áno, áno. Vy ste pracovali na veliteľstve? Posledných pár týždňov. Presne od prechodu cez Karpaty. Boli ste pri výsluchu tohto partizána? Nie priamo. Teda nie. Stál som za dverami, keď sa veliteľ rozhodoval, či ho bude vypočúvať. Moja odpoveď je teda záporná. Jedno si zapíšte hneď na začiatku, pán Kampen. Vaše odpovede ma nemôžu prekvapiť. Na mňa ste krátky. Ja by som sa stavil, že poznám všetky vaše odpovede až po hrob. No to nie je také absurdné, ako to znie. Nepriateľ je totiž vypočítateľný. Ak ste boli za dverami, nemôžete vedieť, či ho byli alebo mučili. Istotne ho nemučili. Zdá sa teda, že zanechal mimoriadne dobrý dojem na vypočúvajúceho dôstojníka, nie? Podľa rozsudku nie je najlepší. Nepotrebuje advokáta. A ak, tak nie je odkázaný na vás. Mal som rozkaz zastreliť ho dakde v hore hodníku za dedinou, pokiaľ možno nenapadne. Naše velenie si neželalo zbytočne pobudovať verejnú mienku. Veríte v duchov? Skôr v ducha. No, takže vy ste ho mali zastreliť. On však stojí pri vás a tvári sa, ako keby ani nebol na druhom svete. To je pravda. A je mi to zadozučnením, že tu stojí pri mne na tomto svete. Čo máte vy dvaja spolu? No, nič. Strávili sme spolu celý Boží deň, to je všetko. Pol dňa eskortoval on mňa, pol dňa ja jeho. Ale čo máte spolu? Nič. Nikdy predtým som ho nevidel. Neviem ani, kto to je, ani ako sa volá. Mal som ho zastreliť za dedinou, to je naozaj všetko. Vy ste ho mali zastreliť za dedinou, ale on žije. Áno. No tak to sa nedostaneme ďalej. Rozprávaj. Ale čo? Rozprávaj. A vy rozprávaj všetko. Keď sme boli za dedinou, rátal som skalopevne s tým, že ma odbachne. Ale on sa k tomu nemal. No. Naopak, usiloval sa stále o čom si rozprávať. Myslel som, že to len tak hrá. Ale on opakoval, že ma nemieni zastreliť. Neveril som mu a keď sa naskytla príležitosť, pokúsil som sa o útek dolu takou strminou, že som sa neudržal na nohách. On stál hore a aj keď ma dobre videl, strieľal mi ponad hlavu. Len do chvojín. A ešte stále si mi nepovedal prečo. Prečo strieľal ponad tvoju hlavu a nie do nej?
No povedal som všetko. Nemôžem za to, že som mu pripomenul jeho mŕtvého brata. A nemôžem ani za to, že mi na silu chcel dokázať, že je lepší ako ja, pretože ma nezastrelí, hoci mal na to rozkaz. A to preto, lebo on vedie svoju súkromnú vojnu a v nej zvíťazí vtedy, keď ma nechá žiť. Zatiaľ, čo ja vraj na jeho mieste by som ho bez dlhých rečí odbachol. A potom ešte, ako by to nestačilo, začal čosi o nesmrteľnosti. A čo s ňou? Nič. Hovoril o nej, ako sa hovorí o bársčom, no chcel mi nahovoriť, že po smrti nenastane definitívny koniec. Človek vraj nutne žije ďalej, no a čosi kdesi teda, akože je nesmrteľný. To je teda téma na premyšľanie toto. Ak je niekto vinný, že žijem, tak je to tento tu. Neprosil som sa mu. Napokon tu stojí. Nie je nič ľahšie, ako sa ho spýtať. A na čo také? Na čo také? Či nie je pravda, že som ho viackrát vyzval, aby konečne urobil tomu koniec a vpálil mi guľku do hlavy? A čo ak sklame tvoju bezhraničnú dôveru? Čo ak nedosvedčí? A bude vedome klamať. Povie pravdu. Nepovedz. Nie je dosť, že ti tvoj nepriateľ daroval život. A ešte ti ho má zachraňovať ako korunný svedok. To nie. Upúšťam od jeho výpovede. Mne stačí to, čo som počul doteraz. Ale chcel som len povedať, že... Počuj. Si za to, aby Nemci vyhrali vojnu? Nie som. Si za to, aby tento Nemec vyhral svoju súkromnú vojnu? Nie. Dla neho bude tvoj život, ktorý ti daroval, jeho konečným víťazstvom. Dožičíš mu to víťazstvo? Nie. Ako? Nepočul som. Nie. Iste si vieš domyslieť, čo sa musí stať, aby v tej jeho súkromnej vojne bol na hlavu porazený. Viem. Veci, ako vidíš, sa majú tak... že ti nebude dané dožiť sa jeho porážky. To je zvláštnosť tohto boja. Áno. Pán Kampen, verím, že ste pozorne sledovali náš rozhovor. Myslím, že áno. Máte ho totiž zastreliť. Koho? Tohoto partizána? Áno, tohto partizána. No, vidíte, a to sa nebude dať. A to už prečo? Mal som dosť príležitostí, keby som ho chcel zastreliť. Tu máte. To je môj revolver. Je nabitý, zastrelte ho. Nie. Nie, na to ma nenahovoríte. Ako myslíte? Nezabudnite, že som vám dal šancu. Tomu hovoríte šanca? Nemôžem za to, že dnes žijeme v takom svete, kde sa priečí rozumu, aby ste vy dvaja ostali nažive. To si myslíte vy, ale nie ja. A keďže sa tvoj protivník k tomu nemá, rád by som ti teraz umožnil, aby si si to s ním dal do poriadku. Teraz však neviem, či tým potrestám jeho alebo teba. O mňa nejde. Ja som s ním skončil. Dobre, tak ho teda zabij. Zabiť? Zabiť? Len tak? Akože len tak. Nie, mne nejde o to, aby si ho zabil len tak. Bolo by dobré, aby si strieľal chladno, bez vzrušenia a bez súcitu, tak ako si bojoval. Nevypálil ti dom a ty ho zabiješ. Neznásilnil ti sestru a ty ho zabiješ. On ťa ušetril, ty ho predsa zabiješ. Je ti to jasné? Nepočul som odpoveď. Áno. Lebo všetko je to o tom. Buď má zmysel, čo robíme, alebo nemá. Ak nemá, zbalme si veci a včerti všetci domov. Nie len ty, všetci do jedného, vrátane mňa. Ak by sa ti videlo, že to nie si súci vykonať, prevezme to niekto iný. Netreba. Ako myslíš? K ničomu ťa, ako vidíš, nenútim. A vás... Pán Kampen, by som sa rád na niečo spýtal. Môžem? Počúvam. Veríte v nebo?
Myslíte nebo ako opak pekla? No, tak veríte? V istom zmysle áno. A ja ani v jedno, ani v druhé. To je vaša vec. A vaša výhoda. Vymykáte sa, tak povediac, našej spravodlivosti. Vaše nebo vás teda odmení za vaše skutky, ako vás vaše peklo za nepotresce. Nám sa nepatrí zasahovať do nadzemských záležitostí, ale tu na tejto zemi podnikneme všetko, aby sme vás v tejto vojne porazili. Ešte aj v tej súkromnej, výlučne vašej. Zdá sa, že sa veci majú inak. Stávate sa bezradným, že ma nemôžete celkom dostať na lopatky. Ste v našich rukách. To hej, ale nie len vo vašich. Vy nedáte pokoj? Podľa vás človek po smrti jednoducho žije ďalej? Nie je to také jednoduché. Nie je to jednoduché, ale predsa len žije ďalej ten váš človek. Dajakým spôsobom, áno, áno, myslím si to. Len tak mimochodom, neviete náhodou, aké je dnes počasie v Kolíne? V akom Kolíne? No predsa vo vašom Kolíne, v Kolíne nad Rínom. Prší tam. V Kolíne nad Rínom. Chcem vedieť, či tam prší, alebo len poprcha. Tak to vám bohužiaľ nebudem vedieť povedať. Možno sa len dohadovať. Nie, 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 nejaké dohady. Chcem určitú a najmä správnu odpoveď. Ako to mám vedieť? Vy predsa pochádzate z Kolína. Je možné, že teraz koncom apríla ešte sneží? To je pravda, že som z Kolína, ale nemám potuchy, ako je tam teraz. Premýšľajte. Vezmite rozum do hrsti, veď vy ste podľa všetkého človek náramne premýšľavý. Myslieť je jedno a hádať druhé. Premýšľajte, alebo uhádnite. Neviem. Neviem, pri najlepšej vôli. To je ale veličizná škoda, pán Kampen. Nemali by ste tak rýchlo rezignovať, ide konečne o váš život. Už som vám povedal, neviem. Vymýšľate si niečo, aby ste ma zmiatli. Vy ste si to vymysleli. Ja som sa vašimi myšlienkami iba naplnil. Čo sa deje u vás doma, o tom neviete. Ani poňatia o tom nemáte. Ale čo sa deje po smrti, to pravda viete celkom iste. Vy ste podvodník. Ja som hovoril o dačom veľkom. Povedal som, že odžitím nemôže život človeka platiť za navždy skončený. Takže nemôže, čo? To nemôže byť. Že až potiaľ je život a odtiaľ za tou čiarou je koniec. Nie teda konca, koniec neexistuje. Človek žije, žije, žije po svojej smrti ďalej a ničo by sa nič nestalo, pravda? Zabití žijú v miery ďalej. Tak tomu mám teda rozumieť, áno či nie? Skôr áno, než nie. Všetci tí chlapi, tie ženy a nesčíselné deti, ktoré ste na svojom víťaznom pochode pobili, tí všetci žijú ďalej. Nemusíme sa kvôli ním zbytočne trápiť a zbytočne smútiť. Tak ste to mysleli, pán Kampen? Čo vy na to, spýtujem sa vás? To je otázka vysvetlenia. Sice je možné, že tým zabitým ťažko padne žiť po zásahu do lebky, no oni to robia. Ak pre nič iné, tak iba preto, aby ste mali pravdu. Je moje vysvetlenie správne? Pozdáva sa vám? Pravda, že sa vám páči, lebo vás bavuje každej viny. Podľa neho ste nikdy nikoho nezavraždili, kdeže? Vy ste ich všetkých iba premiestnili do inej polohy, do vodorovnej. No inak žijú všetci ďalej. Môj zajatec žije. Váš zajatec? Dobre, teda chcel som povedať, môj protivník žije. Alebo nepriateľ, alebo ako chcete, ale žije. Nežije. Človek je smrteľný. Skrz. Naskrz. Jeho smrťou sa končí aj jeho nesmrteľnosť. Dajte si predsa povedať. Viem tak dobre ako vy, že ten, kto je mŕtvý, je mŕtvý. Nikdy som netvrdil opak, to ale nevylučuje, aby zosnulý nežil ďalej v niekom inom. Nejako, hoci neviem ako, ale nejakým spôsobom. Akým spôsobom? To je práve to, čo neviem.
Som však presvedčený, že človek žije nejako aj po svojej smrti. V kom? V kom žije človek ďalej? Ja neviem, neviem. Dal by som všetko za to, keby som sa to dozvedel. No dobre, to by stačilo. Keďže nemáme veľa času, dávam vám ešte minútu. Do minúty mi poviete, v kom ten váš nesmrteľný človek žije ďalej. Vám zostáva viacej minút. Premýšľajte o tom. Mne vy nebudete strieľať ponad hlavu. Popieram vašu večnosť. Ani tá nebude trvať na veky vekov. Nezabúdajte, dal som vám minútu. Nech nik nerozdáva, čo mu nepatrí. Odmietam prijať čo i len sekundu, pretože ju nevlastníte o nič viac než ja. Mýlite sa, mám veľa času. A vy málo. Ste v jeho moci práve tak ako ja. Ako sa to vezme? Vám však váš čas vytiekol. Už vám ostala iba kvapka. Čas je diel večnosti. Netvárte sa, že ste ten, kto ňou vie zaobchádzať. Predvediem vám to názorne. Svoju minútu ste prepásli. Teraz vám ostáva iba toľko času, koľko treba, aby ste vyšli na čistinku, kde bude vykonaný rozsudok nad vami. Uisťujem vás, že ani ja nebudem žiť večne. Ale práve preto je nesmierne dôležité, aby ste zahynuli chvíľu predo mnou. To je jediná známa cesta, ako vyhrať vojnu. Neviete nič iného, ako počúvať sám seba. Ale to je málo. Príliš málo. Chcem, aby ste vedeli, že vlastne nejde na toľko o vás, ako o tohto tu. Komisár, chcel som len... No čo je, čo máš? Na chvíľu. Čo máš? Komisár, toto predsa nie je normálny prípad. Na čo mi to hovoríš? Myslíš, že to neviem? Nerozumiete mi. On je iný. A čisto iný. Iný? Aký iný? Je to iný Nemec. Iný ako ostatní. Je mi ľúto, ale ja iných Nemcov nepoznám. Len takých, akí vypálili našu dedinu. Po prvý raz v živote som si uvedomil, že i medzi nimi sú ľudia. Čo mi to tu chceš nahovoriť? Veď ma mohol zabiť. Ale daroval mi život. Pred pol hodinou si hovoril, že sme to boli my. Áno, ale on tiež. No vidíš. A o chvíľu už bude v tvojich očiach možno hrdinom. To som predsa nepovedal. A zajtra, keď budeme z očí v oči ich oddielom, nezdvihneš samopal, lebo do ľudí sa predsa nestrieľa. Nie, nie, to je inak. A práve preto to musíš byť ty. Nerobte to, komisár. Tak to musí byť. Je to rozkaz. Viete tak dobre ako ja, že keby bol urobil to, čo mal, k tejto situácii by nedošlo. Ani jeden z nás by nebol na tomto mieste. To je jeho vec a jeho chyba. Som s vami vyše pol roka. Nikdy som sa ničomu nevyhýbal. Ani som vás o nič nežiadal. No a čo? Nechajme ho, komisár. Nech si ide. Čože? To nemyslíš vážne? Ale áno. Na to zabudni. To by bola hlúposť. A na tú by sme mohli umrieť všetci. Nájdeme spôsob. Nič nebudeme hľadať. Vieme, čo máme spraviť, lebo len to jediné nás môže zachrániť. Nemôžeme to urobiť. Ale áno, dokonca musíme. Vy ma chcete potrestať za to, že on ma nechal žiť. Za to, že som nezomrel, musím zabiť. Dosť. To stačilo. Žiadal si ma o chvíľu. Dal som ti viac, ako si chcel. Ty si partizán a ja som tvoj komisár. Každý máme svoj údel. A teraz si vezmi pušku a choď. A nezabudni, že je to rozkaz. Poďte predo mnou. Hore, na tú čistinku. Chcel by som vám ešte povedať. Nie, nie, nie. Teraz už nie. Viete, prišiel som na to. A na čo? Človek žije ďalej. Čože? Človek žije ďalej, hoci...
Zastavte sa. Hoci aj vo svojom nepriateľovi. Stojte! Otočte sa! A preto aj ja môžem žiť. Ozýva sa to tu ako v kostole. Vedel som, že si chlap. Čo nič nehovoríš? Zdalo sa mi, že ešte čo si povedal. Hej. Povedal. Čo tak? Naozaj to chcete počuť? Isté, čo sa pýtaš, hovor. Povedal, že človek žije ďalej, hoci aj vo svojom nepriateľovi. To povedal? Hej. Toto. Taká hlúposť. Ani by som nepovedal. Čiže čo hovoríš? Hovorím, že sa mýlite. Nepovedz, a to vieš ako? Jednoducho. Je to tak, ako povedal. A čo? Čo povedal? Už je tu. Tu, vo mne. Ale čo to trepeš? Nemali ste to robiť. Vravil som vám to. Odteraz budeme stále spolu. Nikdy sa ho nezbavím. Ale prestaň, prestaň. To vám sa môžem za to poďakovať. To vám. To vy ste sa ho potrebovali zbaviť, aby ste zničili jeho myšlienku. A preto ste museli zabiť aj jeho. A teraz, teraz, keď ona žije vo mne, teraz zabijete aj mňa.